Vítaj u tohto videa, dnes sa budeme zaoberať koncom hry Forza Horizon 4. Toto video nie je žiadny clickbait, jedná sa o potvrdenú správu, ktorá je oficiálne publikovaná na stránke Forzy. Tento odkaz bude v popise videa. Stanovený koniec distribúcie hry je na 15. decembra 2024. Po tomto dátume si hru už nebudete môcť zakúpiť. Teraz sa pozrieme podrobnejšie na tento prípad. Toto rozhodnutie je na základe licencovaniu a dohodám s partnermi hry Forzy, a preto Forza Horizon 4 zmizne z platformiem ako Microsoft Store a Steam. Taktiež táto hra bude odobraná zo služby Game Pass. No verní Game Pass členovia dostávajú skvelú výhodu, a to štandard edíciu hry zadarmo. Za týchto podmienok, ktoré sú uvedené v FAQ. Citujem, hráči, ktorí už DLC vlastnia, si ho budú môcť stiahnuť a používať ako obvykle. Ak ste si zakúpili DLC pre Forza Horizon 4 a plne zaplatené predplatné Xbox Game Pass pred 25. júnom 2024, od 25. júna 2024 dostanete herný token pre Forza Horizon 4 Standard Edition úplne zadarmo. Koniec citácie. Budú môcť si uplatniť tento token do 25. júna 2026. Odkaz na FAQ k tejto téme tiež v popise videa, čo to znamená pre nás, ktorí už máme zakúpenú hru. Nás sa táto zmena netýka, hru nadalej budeme môcť hrať napriek odstránení z platform. Taktiež pochopiteľne aj krabicová verzia hry bude nadalej fungovať. Znamená toto, že hru síce po uplynutí termínu si už nebude možné nikdy kúpiť, avšak tí, ktorí ju už majú zakúpenú, ju budú môcť hrať aj nadalej. To platí aj pre krabicové verzie hry. Ak máte záujem o túto hru, tak máte poslednú šancu si ju kúpiť. Taktiež už párkrát bola v historicky najväčších zľavách, ako kedy len bola. To je všetko pre toto video, budem rád, ak zanecháš odber a like. Všetky podstatné odkazy nájdeš v popise videa.